Ahojte, dnes veľmi krátke video na tému starosti, lebo je to téma, na ktorú sme sa rozprávali s klientom a to, čo tvrdil, bolo, že, a možno to budete mnohí poznať, že na to, aby bol v pohode, aby opustil všetky svoje starosti, tak musí odísť niekam preč, niekam na dovolenku a tam je to skvelé, tam ten život je krásny. A veľmi som mal s ním taký súcit, lebo kedysi som to mal rovnako, dokonca som tvrdil, že na Slovensku nemôžem dovolenkovať, lebo jednoducho nie som dostatočne ďaleko od svojich starostí na to, aby som si skutočne oddychol. A čo je na tom zaujímavé je, že keby som vám povedal, zoberte svoje starosti a hoďte ich do koša. Alebo vezmite svoje starosti, chyťte ich a položte ich sem na stôl a choďte preč. Kde by ste ich chytili? Ako by ste ich chytili? Není to možné, pretože starosti sú myšlienka. Všetky starosti, ktoré máme, sú tvorené myslením. Takže kdekoľvek ideme, svoje myslenie a tým pádom aj svoje starosti si berieme so sebou. My vlastne nemôžeme od svojich starostí utiecť. Otázka potom znie, prečo väčšinou, lebo nedie sa to vždy, prečo väčšinou, keď sme na dovolenke, tak starosti zmiznú. To, čo sme si všimli, bola jedna vec. A to je, že si dáme dovolenie nepremýšľať. Sami sebe dovolíme nevytvárať si starosti. Ďalšia otázka, ktorá k tomu môže byť, fajn, ale keď si nebudem vytvárať starosti, ako vyrieším veci, ktoré potrebujú riešenie? Je veľký rozdiel medzi vytváraním si starostí a hľadaním riešenia. Takže odporúčam skúsiť si experiment. Dajte si povolenie sami pre seba, alebo nikto iný za vás to nespraví. Dajte sami sebe povolenie nevytvárať si starosti, povedzme na jeden deň, a všimnite si, čo sa stane s hľadaním riešení. Či vám niečo napadne, či vám napadne nejaké riešenie situácie, ktorá skutočne potrebuje váš zásah. A som zvedavý, na čo prídete, takže môžete sa podeliť o to potom do komentárov alebo mi napíšte správu. Čaute.